Ak idete náhodou prvýkrát na pedikúru, tak dosť dôležitá rada. Prvý rozdiel medzi nami dvomi a asi aj posledný. Ak ste mi verili, že nezablúdim medzi tie zľavy, tak ste sa veľmi mýlili. Moje nechty sú v takom stave, že na jednej ruke mám 3, ale na druhej mám len 2. Vyzeráme príjeb. Hola chicas, o 5 dní odchádzam na dovolenku aj s mojím mužom, ideme do Talianska a to znamená len jedno a to je to, že sa musím dať dokopy. Potrebujem pred dovolenkou urobiť pár vecí a prvou z nich je ísť si kúpiť plavky, pretože ja som si objednala 3 páry plaviek zo Sheinu a to, čo mi z toho zostalo, 3 páry plaviek sú 3 vrchy a 3 spodky. Ostal mi jeden spodok a jeden vrch a ani nerovnaké. Ja vôbec neviem, kam som to strátila. Ani raz som tie plavky na sebe nemala, takže poďme si kúpiť plavky a dávala som na Instagram storku, že kam si ich ísť kúpiť, že či je dobre ísť do Tezenisu a veľa ľudí mi písalo Tezenis, veľa ľudí mi písalo Calcedóniu a HM a Beršku. Ja som v HM aj bola, aj som si tam jedný kúpila, ale sú nič moc, takže určite pôjdeme pozrieť tú Calcedóniu a Tezenis. Ideme do aviónu a to je tam hneď oproti sebe, myslím, takže poďte s nami. Prvý rozdiel medzi nami dvomi a asi aj posledný je ten, že máme radi úplne iné fornety. Myš má rád sladké a ja mám rada slané. Takže aj ja mám rád pizzové, ale proste... Pizzové sú najhoršie a všetci ich mali vždy najradšej, ja to nechápem. Ja som mal chuť na marhulové, jahodové a čokoládové, ale že no, nemáme. Kúpiť plavky, ale našla som doma pred odchodom, tie, čo som stratila. V detskom či v mužskom chceš nakupovať? Getrek. Našla som tie, čo som stratila, tie červené a aj tie čierne, takže mám 2 páry perfektné a mám k tým čiernym ešte aj taký glamour vrch, takže je to vybavené. Takže som si kúpila tie kraťasky, čo som vám ukázala a v Zare majú zľavy, ale ide si pozerať veci Mišo a nie ja, takže ja nenakupujem. Ak ste mi verili, že nezablúdim medzi tie zľavy, tak ste sa veľmi mýlili a zablúdila som medzi topiky a tento trend nikdy nepochopím. Proste, prečo by si niekto kúpil akože fejkovo dierkované tričko? Nechápem, som z toho normálne tak na to pozerám, že the fuck? Chcela som používať ten mikrofón, ale strašne sa mi nechcel furt vyťahovať, radšej budem hlasnejšie hovoriť. Ale mne príde, že väčšina dievčat si proste do kabinky zoberú 200 vecí a skúšajú si 200 vecí, ale ja som proste ten typ človeka, že až keď nejsem taká na 100%, že toto chcem a viem si to vizualizovať, tak sa mi to proste nechce skúšať a nechce mi byť v kabinke 2 hodiny, takže Zara asi nič. A to som vo veľkom šoku, pretože I love Zara, ale normálne neviem, či nemám múdik nakupovací, alebo už mi takto padli do oka proste tie krásne kraťase, takže sa mi nič iné nepáči. Ale urobila som si tú kolečko a nič som si nezamilovala. Našla som jediné túto kabelku a tá bola v detskom a myslela som si, že budem mečovať k týmto kraťasom, ale opak je pravdou, ale za to Miško si našiel parádne aj gače, aj košielku. Toto sú za mňa tak nádherné topánky. Ten opätok sa mi moc nepáči, ale toto, že je otvorené a toto je vysoké, to by som si dala na hip-hop žia, keby na ňo idem. No a chcela by som si kúpiť nejaké takéto čierne. Wow, tieto sú oveľa krajšie ako tie, čo som vám ukazovala. Wow, tieto sú krásne. Tieto plavky sú mŕte cute, ale myslím, že tu už je len spodok a neviem tu nájsť vrch. Akože je tu takýto bodkovaný, ale to nebudem, že s bielými a so žltými bodkami. Takže škoda, lebo toto je veľmi cute. A ja by som sa strašne rada išla pozrieť do New Yorkeru, ale je 9 hodín za 15 minút a o 9 sa všetko zatvára, takže to nestíham. A som trochu delulu, ale kúpila by som si takéto šaty, fotka s bleskom na pláži. What do we think? Je to už over? Alebo áno? Alebo nie? No, to by som veľmi chcela. Každý má takú fotku. Okrem mňa, 115 eur, mám si ich skúsiť, idem si ich skúsiť. Ne, vlastne sú úplne otrasné, možno skôr tieto. Ani tie sa mi nepáčia. Mením názor, to, že má takú fotku každý, neznamená, že musím mať aj ja. Ale keby si dám takúto sukňu a dám si k nej vrch podprsenok, plavky, vrch plavok. Aj keď som tie plavky našla, aby som si kľudne kúpila ďalšie, ale reálne tu nejsú žiadne pekné v New Yorkeri vôbec. Ale nevadí, akože ich mám dosť, akože 3 možnosti. S tým, že no 2,5. Ale to úplne stačí, ale možno by som si kúpila ešte takú sukničku, čo mám, čiernu a bielu, tie milujem, ale čo tu asi nemajú. Už tu není hudba. V minulom vlogu bývalo dobré ráno o 11:00, teraz je dobré ráno o 6:00. Ja idem rýchlo behať a ozvem sa vám, je ešte zima a chcem to využiť na ranný beh. Takže som pred chvíľou vstala a bežím.
Do hodiny som naspäť a to bude skôr. No, mňa ten beh totálne vyčerpal. Zaspala som na, ja neviem, hodinu a pol, ja neviem ani kedy som došla. Celý čas som spala na moje ruky, ani som sa neprezliekla, iba som došla. Lehla som si takto cez postela a spala som. Lebo večer musím byť OK, akože nemôžem byť unavená, takže som si chcela pospať. Priateľová mamina robí operu na hrade a ja nejsem vôbec fanúšik opery, ale to je tak krásne, vám pustím, čo to je. A preto vám nebudem vlogovať akože celé tieto 2 dní, ale ozvem sa vám potom zás až v pondelok, alebo teda v útorok. No wow, a toto proste na hrade, to bude krásne. Neodmysliteľnou súčasťou toho dať sa dokopy je mať okolo seba poriadok. A ja mám dosť bordel v byte, takže idem upratovať. Je 9:30. No na nejaké 2 hoďky si dám upratovaníčko. A ešte vám ukážem, čo sme včera kúpili. Haul zo včera. Stanley Cup z New Yorkeru. Vyzerá, že by nemusel tiesť, tak som si ho kúpila. A potom som si kúpila s Myšom toto tričko. Lebo chceme obidva a mali posledné, takže budeme mať spoločné. Tieto kráťasy, z ktorých mám takú radosť, úplne si ich dneska oblečem. Lebo ja pôjdem na hrad pomáhať tej priateľovej mamine, dať tam veci dokopy a potom večer usadzať VIP hosti. A príde aj moja bývalá najlepšia kamoška a príde aj moja spolužačka mi pomôcť, takže... Ja, bude to ešte crazy dnes. No, ja si idem pustiť Veroniku Vovecku a idem sa pustiť do upratovania. Dobré ránko, dnes je nedeľa a ja idem akurát na pedikúru, som totálne rozbitá, celú noc mi bolo veľmi zlé a včera som netočila, lebo som vôbec na to nemala čas, bola som na tom Opera Feste pomáhať. A idem na pedikúru, lebo mám zlomený jeden necht, druhý necht a tretí necht, ja vám to ukážem. Ale nebuďte uchyláci, prosím. Ak idete náhodou prvýkrát na pedikúru, tak dosť dôležitá rada je, že si nedávajte sukňu. Akože keď máte sukňu a pod ňou sú kraťasky, tak OK. Ale keď máte sukňu normálnu a tam dvihnete tie nohy, tak vám vidia všade, všetko. Takže si nedávajte sukňu. A dám si asi len obyčajnú francúzsku, akože na ruky si chcem dať, inak pozrite, to je veľký prúser. Nemám 3 nechty tu a jeden tu, ja nemám 4 nechty, to je skoro polovica. Na nohy by som zdá asi basic francúzsku, alebo to mi k tomu nebudú ladiť ruky, pretože na ruky by som si chcela dať nejaké žlté kvetinky, takže uvidíme, čo si dám na tie nohy. Ja zdávam na nohy akrylové nechty a dávajte si pozor, ak športujete, pretože sa vám môže stať veľmi nepríjemný úraz. Mne to už stalo XY krát a nebuďte uchylné, ale vám ukážem tie nohy. Krásne, mám takú milky francúzsku, som veľmi spokojná. No, ja som celý víkend netočila, pretože som bola na tom hrade, na tej opere, čo som hovorila, ale akurát idem na nechty. Moje nechty sú v takom stave, že na jednej ruke mám 3, ale na druhej mám len 2. Takže presne polovicu nechtov nemám. Idem si dať obyčajnú bielu francúzsku, takú ako mám na nohách, že milký základ a francúzsku. Takže ozrem sa vám z nechtov a potom ideme na myhalničky, na obočko, no dneska je úplne, že obnovovací deň, dneska sa idem dať totálne dokopy a musím sa aj nafarbiť odrasty, takže veľmi sa z toho teším a zobudila som sa deň pred dovolenkou, zajtra odchádzame, takže super a očakávala som, že o 12:00 budem sedieť na nechtoch, je 12:53 a ešte mám 12 minút cesty, takže vôbec neviem, ako to budem stíhať, takže uvidíme, ale nejak to budem musieť vyriešiť. Nechtíky mám hotové, bola som samozrejme Chile Nails a po 100 rokoch mám francúzsku a po 100 rokoch mám dokonca aj písmeno M. Písmeno M na nechte je tam, verte mi. A úplne dúfam, že sa z toho Mišo poteší, že ho to prekvapí. Pretože už som si to tak dlho nedala, pretože som povedala, že keď mi nebude platiť nechty, ja tam nebudem dávať jeho písmeno predsa, kde to sme. Ale dala som si, možno preplatí, ale ne, nerobila som to preto. A teraz letím na myhalnice, mám tam byť o 4 minúty, ale o 4 minúty tam určite nebudem. Dobrý, v pohode. Mám hotové obočko
myhalničky. Máte aj zľavový kódik, keď budete nové a pôjdete k Dami, LAU10. Máte 10% zľavičku, ale iba na prvú procedúrku, takže odporúčam robiť aj myhy, aj kozmetiku, aj obočie, aj masáž, aj depiláciu, aj úplne všetko, čo by ste mohli chcieť a robí to parádne a je veľmi zlata, takže odporúčame navštíviť. A mám myhalnice asi po roku, sú úplne krásne, jemné. Konečne mám taký ten wet look, že to nevyzerá jak vypelichané, ale že to vyzerá pekne a som úplne spokojná. Obočko mám aj lamináciu, aj nafarbené. Takže celé dobré a som veľmi šťastná. Miškovi som ukázala M a veľmi ho to potešilo. Veľmi. Takže tak a cítim Keď sa... je to M pre mňa ako? Nechterka sa volala Mia a ona, že M ako Mia, úplne sa smiala, ale musela mi to urobiť aj tak chile. Na nechtoch som po 100 rokoch mi ich nerobila chile, tá, ktorá mi ich robí vždy, ale niekto iný, ale som spokojná. A cítim sa ako znovu zrodená. Ja som si po myhalniciach spravila cop, mali sme ešte nejakú prácu s Myškom, ale idem si rozpustiť a nafarbiť vlasy. Tento mesiac budem mať asi spoluprácu s jednou značkou vlasovou, takže sa na to mega teším. A chcela by som si opäť nechať doraz dlhé vlasy, asi nie som istá, či som to už niekde hovorila, alebo nie. Ale chcela by som zase mať, že dlhé vlasy, akože že pozadok, teraz je mám úplne krátučké, ale svoje a nenadpojené, takže teším sa na to. A idú teraz dorastať. Teraz ich pamätajte, dnes je začiatok júla. Dnes je začiatok júla a mám takéto krátke vlasy. Uvidíme o rok v júli takto. Som zvedavá. No, ale idem si ich teda nafarbiť. Mám normálnu obyčajnú čiernu farbu na odrasty a vybavené. A počas toho sa asi pôjdem zbaliť, pretože zajtra ráno odchádzame a chcem byť ready a nechcem ráno sa baliť. Plus možno ešte budem musieť pustiť pračku, takže tak, ale tú hlavu sa mi strašne nechce farbiť, ale mám tmavé obočie, takže musím mať peknú aj hlavu. A tu máme dosť viditeľné tie odrasty, takže mala by som to ísť spraviť. No, ja som v priebehu farbenia vlasov, mám celú špinavú hlavu od toho, ale cítim furt. Ale mne niekto povedal, že sa to dá... Vy ma tam vidíte v odraze, že? Oh fuck, až som to chytila aj tými novými nechtami, ne, pomoc! Mám nové nechty a farbujem si hlavu, mne vždy vidú komár. Zabila som ho? Áno. Taká som doštípaná, všade sú komáre. Všade, v mojom byte, vonku, všade. Mám všade milión štípancov a dúfam, že nebudeme ďalšie. Ale nafarbila som si hlavu. Som zvedavá, že či to dám dole. Akože dúfam, pevne verím, že áno, lebo by to nebolo úplne ideálne. Tu mám flak, už som si mala dofarbiť. Ale no, použijem nejakú kefku, perfektné. Chcela by som si kúpiť aj bieliace pásky na zuby. Pozrite sa, ako mám špinavú ruku, nie! Inak ja som dneska bola aj na laminácii obočia. A ja som si myslela, že laminácia obočia funguje tak, že to proste bude úplne silno vyčesané. A teraz to mám celkom silno vyčesané, ale to kvôli tomu, že to mám prvý deň. Ja vám to ukážem zajtra. Počas toho, ako budem strihať toto video, tak sa natočím, pozdravujem seba z budúcna. A ukážem vám moje obočie, aké je normálne, pekné. Reálne, laminácia obočia je tak dobrá vec a ja som bola predtým tak skeptická. Ja som inak všeobecne skeptická zveriť sa niekomu do rúk, akože s myhalnicami, s obočím, lebo ja nie som nikdy skoro spokojná. A to je strašné, mňa to tak mrzí. Ja by som bola tak rada proste spokojná so všetkým, čo mi spravia, hociaké nechty, hociaké obočie, myhalnice, ne. Ja keď mám niečo spravené zle, tak ja som na zbláznenie a milujem nájsť si niekoho, kto to vie robiť dobré. Proste dlhodobo, ako mám nechtárku, ako mám tatérku, na pery, na vlasy. Akože teraz si farbujem sama, ale keď sa strihám. No dobre, ja si idem nechať posúviť farbu. Moje nechty sú čisté a idem upratovať. Nejdem upratovať, áno, idem upratovať a potom sa idem pobaliť, pretože aj upratanie patrí do toho dať sa dokopy pred dovolenkou. Ja som zbalená, mám to som len zrýchlenie, lebo nikoho nezaujíma každá vec, čo si balím. A uvidíte moje outfitiky a uvidíte môj vlog z Talianska, takže tak, ale som zbalená. Určite som si ešte niečo zabudla, ešte tam pohádžam nejaké veci. Prešlo nejakých 30 minút a ja si idem umyť moju farbu z vlasov, nie, farbu z mojich vlasov som chcela podať. Ale tu vidím, že nemám nafarbené vôbec, no mám to urobené tak všelijak, ale nevadí.
Idem si to zmyť, zbalené veci mám, zbalila som veci Míšovi, takže vybavené, vyzerám jak priep s tými ušami vonku, ja to vidím, ale... A idem si to umyť. Ja som vám zas a opäť nenatočila outro a už vám otočím z Talianska, takže tešte sa na vlog, dajte mi odber, dajte like a vidíme sa v ďalšom vlogu v Taliansku. Bye!